Ahojte. Zdravím všetkých našich spoločných divákov. Hlásime sa opäť z ostrovu Hvar, ako vždy. To vypadá, že už aj ja som tu miestna skoro. A rozhodli sme sa s Katkou pre vás niečo natočiť. Tak, niečo. A dnes je to v bordovom tóne, takže môžete rozlišovať, že to modré video a to bordové. Aby sme sa naozaj nedohodli, tak znova to vyšlo takto. A ešte bordovo zlata, ako to slnko, slnečné. Áno. A vraj sú to aj farby toho nového veku, mm-hmm. tej novej zeme. Som niekde počula, neviem prečo, už odôvodnenie neviem, ale rozhodla som sa ich nosiť. Ja tiež tak. No a my sme vlastne rozmýšľali, že o čom hovoriť. Je to dosť ťažké, pretože zažívame teraz prázdne hlavy. Je to teraz, neviem, že či je to aj tým ostrovom a všetkými ostatnými vplyvmi, ale ja som teraz ukončila vlastne jeden pobyt, mne tu odišla skupina 20 ľudí dneska a my sme tu mali také heslo, ktoré vzniklo vlastne ten prvý deň, keď prichádzali, tak som si vyložila karty a tam taká malá kartička prišla, že všechno je vyřešeno. A sme sa na tom hrozne smiali a celý pobyt sme to opakovali a fakt bolo čokoľvek, sme akože sa udialo počas toho pobytu, tak sa proste samo vyriešilo. Napríklad taká jedna vec, že Cecília, u ktorej bývame, mi povedala, že pozor na to, jedno auto, čo máme, tak mu tečie olej, lebo sme tam videli taký mokrý fľak, nie? Tak ja som rýchlo volala tej Daniele, ktorej auto to bolo, pretože akurát bola v Jelse, v druhom meste, na výlete, tak si hovorím, to jej musím rýchlo zavolať, veď môže zadrieť motor. Tak som jej volala a teraz ona v aute úplne v strese, Ježiši Kriste, kde zoženieme automechanika. A ešte Cecília vravila, že to je celkom problém tu nás zohnať automechanika. No oni prišli, zastavili na parkovisku a teraz otvorili motor a pozerali do ňoho ženy do motora. A zrazu vedľa zastavilo auto a tam hovorí pani, že potrebujete pomôcť, tu je môj muž, on je automechanik. Výborné. Takže sme sa smiali na tom fakt všetko vyřešeno. Je to tak. No. Ja neviem, čo by som povedala ešte iné k tomu celému. Snad len to, že jak si hovorila, že tie farby novej zeme, nového veku, tak ja vnímam, že ten nový vek je v podstate toto spočívanie, že ako náhle človek sa ukotvuje v tej prítomnosti, tak vždy je to ten najvyšší možný potenciál, pretože tá dial, potom tečie ten tok a my vlastne s ním nič nemáme spoločné, my tam len sme. Ja o tom toku nič neviem, ja sa nechávam sama prekvapovať a úplne ma fascinuje, jak vlastne sa veci dejú. Mm-hmm. No ja som si uvedomila, že pretože keď som počúvala vlastne zdieľanie tej skupiny a to, čo všetci riešia aj cez čítanie kariet, tak som zistila, že možno, že tam koluje taký nejaký fenomén, že tí inšpirátori, ako ktorí točia videá a sú v čele a sú vidieť, takže vlastne nemáme napríklad pochybnosti o sebe a podobné veci. A ja som vlastne zistila, že tak jak to mám, lebo ja rada akoby dávam taký návod, že vlastne skrz tie moje skúsenosti, že ako ja vlastne to mám. A zistila som, že ja tie pochybnosti všetky mám a takisto mám aj tie strachy, že čo bude a kde sú tie peniaze. To všetko tam stále je, to nezmizlo, ale že vlastne ja sa tým neovláda to moje rozhodnutia a že ja vlastne idem do toho aj s tým. To taký môj kamoš, berem ho so sebou a proste, no a čo, mám strach, že nebudem mať peniaze, keď urobím to a to, ale aj tak tam idem. A že aj tak proste príde mi, že už ani nemám inú možnosť, hej, pretože sa to rozhoduje akoby za mňa. Ty si to pomenovala presne. Mne jedna šamanka, ktorá prišla za mnou do Toskánska, povedala takú dôležitú vetu pre môj život a povedala, že vieš, Katarína, že možno, že tie strachy tam sa budú ozývať možno do konca života, vieš, že stále tam niekde ešte bude niečo vychádzať z toho rozumu, ale jediný rozdiel je to, že či človek následuje to volanie, to zvnútra, vlastne učiní to. A ja ako som tu, ako vlastne spočívam na ostrove, tak mňa tento ostrov vlastne ako keby vedie stále ďalej, stále ma ďalej vedie ku mne samej, k tomu bodu nula, pretože ako náhle som taká rozprestrená, že iba sledujem, jak sa to tam vlní, možno nejaké obavy, strachy alebo pochybnosti a mne tam príde smútok niekedy alebo si poplačem, ale v podstate nevchádzam do toho a nechávam to iba tak prejsť a idem napríklad sedieť pri mori alebo si zaplávať, tak v podstate je mi ukazované aj to, že aká obrovská sila je za tým, pokiaľ ja do toho nevojdem. Keď do toho nevojdem, tak znova cítim, stále cítim ten oceán, že necítim len tú vlnu, ale začnem cítiť znova ten stav toho oceánu. A toto je pre mňa veľmi dôležité. Ja mám pocit, že teraz, keď tu boli muži tiež, ty si mala skupinku a ja som mala návštevy, takže boli tu dvaja muži, jeden od Jirku Ledvinku, Tomáš Ondrák, môžete si pozrieť aj videa ich rozhovorov, a ďalej ďalší vlastne Ondřej Suchopár.
A pre mňa bolo zaujímavé pozorovať vlastne, jak sa to dialo im a čo sa dialo im. A myslím si, že tento ostrov má obrovskú silu práve v tom, že on, Tomáš to pomenoval pekne, že tu keď človek je, tak zrazu si uvedomuje, čo je skutočné. Že kto si ty, čo skutočne potrebuješ a vidíš, čo k tebe plynie a vidíš, s čím rezonuješ a je to veľmi jednoduché a je to dokonca oveľa jednoduchšie ako možno v tých nánosoch, keď sme zaprataní tými stereotypmi a takými tými hranatými škatulami naokolo, ktoré sa nazývajú domy. Tak ja vnímam, že ako vlastne viac a viac spočívam v tej divokej prírode, tak úplne jasne si zvedomujem tú inštinktívnu silu, ktorá je vo mne a zároveň je mi jasne ukazované, že čo ku mne patrí a čo už ku mne nepatrí. A ja som veľmi, veľmi spevnila. Ja som si zobrala inšpiráciu od týchto mužov, ktorí tu boli a zvlášť od Ondřeja. A v podstate mne sa podarilo ešte ako keby ešte viacej si zvedomiť to, že mám kráčať jedine iba tým volaním toho ducha a už ničím iným. Lebo tam je plnosť, tam je všetko. A keď sa to občas zavlní, tak nech sa to vlní, nechať to tak. Alebo zafúka ten vietor, neviem, ani že to bude počuť. Áno, počuť to určite bude, máme dobré mikrofóny. No ja ešte Očičko. Ma napadlo povedať jednu vec, lebo tiež ďalšia vec, čo sa opakovala. Je zaujímavé, že keď ja takto vykladám karty, ja teraz som vykladala veľa, tu bola veľká skupina, každý deň 2-3, a ja vlastne sa cez tých ľudí akoby dozvedám, čo sa deje vlastne v tej skupine jednak, ale potom aj kolektívne, vždy sa tie témy opakujú. A bola tam jedna vec, ktorá bola, jedna karta, ktorá bola úplne v každom výklade snáď, hej. A mne potom docvaklo, že je samozrejme pre mňa. Vždycky to už tak býva, že a to asi každý vie, kto robí nejaké čítanie alebo niečo, že vždycky v každom je nejaký kus pre teba. A keď máš také obdobie, že robíš veľa tých terapií alebo čokoľvek to je, tak je tam strašne veľa akoby svojich procesov do toho. A ja vlastne som pocítila, ako tá skupina odišla, koľko mi dochádza, že ja som bola akoby trošku tak trochu vypnutá, že som vedela, áno, to je pre mňa, neriešim, odsúvam. Mm-hmm. Teraz nemôžem riešiť okolo svojich vecí, vie? Že sa to akoby samo niekde posunulo. Až teraz, ako odišli, mi to dochádza všetko, docvakáva mi tie ďalšie úrovne toho kolesa, jak zase ideme. No a tá karta sucit je vlastne pre mňa, je to hľadanie rovnováhy medzi tým, kedy ja súcitím s druhým a rozumiem jeho bolesti, rozumiem, kde sa nachádza, lebo som tam bol, alebo proste akoby to dokážem nacítiť, ale nezhasínam kvôli tomu svoje svetlo. Aby ja som nemohla žiariť a strašne veľa ľudí to robí. Ja som si uvedomila, do prčisve to zase robím aj ja, ty si mi to tak dobre zvedomila. Vlastne fakt, aha. Pretože ja som o tom hovorila už veľakrát vo videách, že mi to prvýkrát povedala moja sestra na oblečení, keď som začala točiť pre príznaky, hej, ona mi písala kritickým spôsobom prejavu, čo to máš na sebe, daj si niečo iné, drdr. A ja som vtedy už pracovala s typológiou osobnosti, takže som vedela, že ona je tento typ, ona vidí tie chyby a vylepšuje, vlastne vylepšuje, takže potom neskôr som si zvedomila, že ona mi hovorila iným jazykom, že prečo neukážeš, kto si? Že ty vypadáš oveľa lepšie, ty si oveľa krajšia. Takže som si tam uvedomila, že ja som nechcela... To sme dneska také krásne. Áno, áno. Takže už to samozrejme dávno nerobím. Ale že som si myslela, že už to nerobím ako vôbec, hej? Nikde. Že som zmenila obečne, dovolila som si byť pekná, tak už to nerobím nikde. Ale vlastne ja som zistila, že to robím zase inde. A že vlastne som sa snažila priblížiť tým ľuďom tým, že budem obyčajný smrteľník pre nich, že budem mať tie chyby, ako majú oni, že proste prežívam procesy ako oni, že plačem, že mám strach a všetky tieto veci. A ja som si to normálne nastavila ako zámer, úplne asi nevedomky, že by som chcela ich týmto spôsobom inšpirovať, že nechcem byť ten bezchybný guru. Ja som to často aj hovorila, že vlastne ten bezchybný guru vyvoláva v tých ľuďoch také pocity, že ja nie som dokonalý a že musím hrozne dlho makať, aby som bol ako ty. Vieš, takže som to mala. Myslím si, že na tom určite je trošku pravdy, ale že už som zase uvidela tú druhú stránku veci, že tá rovnováha, že keď ja budem stále s tými chybami, tak ja nemám kde tých ľudí ťahať. Preto tá karta súcit hovorí o tom, že ty súcitíš s tým druhým človekom, ale zároveň žiariš úplne najviac, ako vieš, pretože ty si maják pre toho druhého, kam má ísť. A že ty, keď prestaneš svietiť, lebo ešte sa bude cítiť blbo, že zomrel mu niekto v rodine a ja mu teraz poviem, ja sa mám tak dobre, mám hojnosť a tak, že to není pre nás prirodzené sa pochváliť, že sa máme dobre. Ono, ale... ja veľmi vnímam to, čo som ti aj povedala, tak ja to poviem aj teraz, že v podstate my sme si nejakým zvláštnym spôsobom sme zabudli toto činiť z toho najvyššieho princípu. A my sme sa ako keby znížili do tej svetskej roviny a začali sme to hrať svetským spôsobom, že súcitím a idem ako človek k človeku. Ale ja vnímam, to aj Nelson Mandela povedal, že vôbec nie je božské to, keď sa
vlastne stratí naše svetlo a ponížime samých seba len preto, aby sa ostatní necítili menej cenní, ale práve že naopak, lebo vtedy nikomu nepomôžeme, lebo sme stratení obidvaja. Ale v podstate práve naopak, že vieme pomôcť všetkým, keď ukážeme, že je možnosť žiariť. A ja to vnímam, že v podstate to už ani nie je pre druhých, ale je to preto, že sme dostali dar života a pre mňa je to to, že keď som už spoznala všetky farby šedej toho utrpenia, na čo sme boli teda naprogramovaní, tak ja som urobila také vnútorné rozhodnutie, že asi to môže byť aj inak, lebo ja som pocítila, že my sme dostali ten najväčší klenot a to je náš vlastný život. A tým pádom sme dostali aj všetky tie sily a všetky aspekty k tomu, alebo všetky možnosti, aby sme rozžiarili ten klenot, aby sme boli tým klenotom stále. Takže dopoviem to, čo povedal on, hovorí, že práve, že sa rozžiarí, lebo vtedy ostatní vidia, že môžu robiť to isté. A aj napriek tým zraneniam, alebo tým všetkým veciam, čo som aj ja zažila, ja som aj nedávno, ja som si vyplakala určité veci, ako ja tiež plačem. Aj s Jirkom Ledvinkom sme sa rozprávali na tom našom zdieľaní a ja som povedala, že som aj plakala. A Ježiš to potvrdil taktým, že má svoje vlastne určité vlnenia, ale že do nich nezachádzame. To je asi ten rozdiel, že ako náhle človek v tom sedí, už v takom tom spočívaní, tak sa nenechá rozhodiť a nevstupuje príliš do nejakých drám, ale zotrváva v tom tichu. A ja veľmi vnímam, že tá najväčšia pomoc, ktorú som schopná dať aj druhým, je práve to, že sa stále obraciam k tomu duchu, k tomu Božiemu, lebo on si to odkomunikuje z tej Božej roviny aj s tým druhým. A ja som došla na to, že keď som sa snažila veľmi, veľmi pomáhať, tak potom mi zrazu som mala taký cvak. A zrazu mi prišlo, že vlastne ako keby práve ponižujem to božské v tom človeku, keď sa snažím tou ľudskou cestou, bez toho, že by to vyšlo naozaj z toho môjho toku, keď tam bola tá snaha, keď som sa snažila pomáhať, tak som to vlastne kazila. A naopak práve keď spočívam, len my si to musíme dovoliť, ten rozdiel, tak vlastne umožňujem tej najvyššej sile alebo tomu skutočnému toku, aby sa prejavil. Takže tamto mám už teraz úplne jasné a naučilo ma to aj veľmi krásne to spočívanie tu, lebo ten ostrov je tak pevný, že vlastne on presne ukazuje tú pravdu. On mi ukazuje, tu sa dá krásne čítať, lebo máte navokol túto hladinu mora, máte tu skaly, máte obrovskú oblohu, máte tie sily a v podstate dokážem už vidieť, už keď to vo mne skrsáva, že mala by som niečo, tak ja to už z diaľky vidím, ako sa to sem plaví, toto mori, že už sa vidie niečo, čo je vlastne starý program a vidím ho tam niekde v diaľke. A cítim, že aha, že nemusím. No ja som si to vlastne ako úplne neviem, pretože zase nie som až tak zemský typ, ja som, skôr sa pokladám za ten kozmický, ale tu nás týmto ostrovom neviem akoby popísať úplne tú jeho silu, to vieš skôr ty, ale ja som si to tak nastavila, že pre mňa vlastne tuna je tá akoby tá nová zem, hej, vlastne to, čo každý hovorí, že tuna to proste žijem. Tak som si to tak nastavila, nazvala som si svoje pobyty tu, hej, že prechod bránou novej zeme. No a keďže som to tak nazvala, tak sa to samozrejme deje. Takže my sme tu na boli úplne, nielenže v takom plynutí všetci zažívali neskutočnú synchronicitu, telepatiu, hej, že sme všetci proste vedeli. Ja som uprostred meditácie úplne počula meno jednej ženy. Úplne mi prišlo, že potrebuje výklad, ale ona si sama nepovie, hej. Ja som sa zodvihla, išla som k nej a som jej to povedala, ona sa tam rozplakala, že už dva dní rozmýšľala tým, že ako za mnou príde, všetci chcú výklad a tak. A také drobnosti, hej, že proste to bolo úplne obrovské napojenie. A zároveň, čo sme zažívali, čo bolo asi najsilnejšie, je, že vzájomné prijatie aj s tými, akoby, čo my pokladáme za chyby. A že tým, že nás tí ostatní tu príjmu, že sme dokonali takí, akí sme, tak sa lieči tá časť, že my dokážeme prijať seba. Tú časť, ktorú je. Ja som to tu úplne ku koncu pobytu zase zažila, že som zase mala nejaký svoj očistný proces a že vlastne oni ma prijímali úplne so všetkým a to je tak liečivé vzájomne. Takže pre mňa tu na, ja akoby vždycky keď tu idem, už som tu tretíkrát toto leto, tak ja tu vždycky príjem do tých nových nastavení. Čo doma to vlastne tiež už mám, ono to počasie trošku možno, že tak ako malinko slabne a tu na sa to zase zosilí, že si to zase načerpám a idem. Ale proste keby niekto potreboval akože turbo intenzitu toho, tak to jednoznačne áno, tak doporučujem prísť sem. A ja som nad tým sa zamýšľala, jak hovoríš, lebo v podstate keď je všetko jednota, tak ja som doma stále, hej, že nám v podstate by nám nič nemalo brániť, aby sme cítili ten stav toho ukotvenia toho domova. To vôbec nezávisí ani od toho ostrova, ani od tých panelákov, hej, že mohlo by to tak byť. Ale keď som sa nad tým zamýšľala, tak čisto vlastne esenciálne, tak mi prišlo, že v podstate tým, že tu sme a že človek sa tu tak postaví a postaví sa do toho
do toho živého tepla, do tej vody, že je to slaný vzduch, je tu, proste my sme stále obmývaní, aj fyzicky, že sa zvedomujeme, že ten duch môže byť ako keby na zemi už pristáť. Že keď sme príliš naobliekaní alebo ohraničení nejakými hranatými vecami, kde príliš tej energie neprúdi, tak je možno ťažšie sa k tomu dostať. Mm. Ako dá sa to určite, vnímam, že určite, lebo to je v podstate o našom vnútornom nastavení, alebo stále tá sila tam je. Ale tento ostrov mi dáva možnosť oslavovať ten život taký, aký je na planéte Zem. Ja som vlastne sa, mám pocit, že aj ako keby vydelila mimo to svetské, lebo to svetské mi odrazu prestalo dávať zmysel, ale to už tak mám dosť dávno. A v podstate to, že som na planéte Zem, tak ja som aj dneska som to hovorila dievčatám, keď sme sa rozprávali o návrate do Čiech a domov, ako keď sa vracali. A ja hovorím, že mne tak prišla, keď som cestovávala, keď som riešila ten domov a že teda či vrátiť sa, odísť a kde a tak ďalej, tak mi prišlo, že však ja keď som na Zemi, tak som stále doma, lebo ona vie, kde som. A hovorím, aha, však ona vie, že tu som a to môžem byť na tomto kameni, môžem byť v ktorejkoľvek krajine, ale keď ešte žijem a som na tej Zemi, tak vlastne dokážem byť doma. A ja, keď som si toto uvedomila, tak vlastne sa začal rozplývať tá forma, že niečo nejak musí byť a začala som o to viacej spočívať. Že vlastne to kozmické vedomie podľa mňa aj tak je prejavené až tým živým žitím, ktorý je tu vtelené. A v podstate len si môžeme odomknúť, možno aj cez tieto slova, to zvedomenie, že keď stojím na tej tráve, alebo som kdekoľvek a som tam bosý, a nemusím byť aj bosý, ale som tu, tak ja som stále tu, stále som v tom domove. Takže viem, že malá babetka, dokonca v Anastázii je to písané, že keď sa narodí dieťa, tak je dobré už to novorodenie vlastne postaviť nožičkami na zem, ešte keď nevie chodiť, ale už ako malička, že položiť ho na tú zem, že aby vlastne bolo ukázané tej zemi, že som prišla. Lebo dovtedy bolo vlastne iba spojené s tou zemou cez tú matku. Ale keď už vyjde von, tak vlastne sa položí a ona vlastne vie, že tu má ďalšie dieťa. Mm-hmm. Ďalšieho svojho tvora, o ktorého sa stará. Mm-hmm. To, my sme to vlastne pozatvárali. Ja vnímam, že tento ostrov umožňuje práve to, že znova otvorí také tie mikrospojenia až v tých našich telách, až v tom uvoľnení, až v tom, že tu ženy vlastne rozkvitali, odchádzali usmiaté aj tí muži a bolo to nádherné. No ja som sa ťa chcela ešte spýtať jednu vec, pretože keď som tu bola niekedy v júni, tak tu sa diali veľké veci a ja som tu zažívala a akoby zmenené stavy vedomia. Teraz vlastne asi sa to deje tiež, ale už mi je to normálne. Tak. Ale ten prvýkrát som bola ako z toho šoku. A pretože ja som zažívala vlastne veľmi podobné stavy, ako keď som bola na medicíne, na šamanskej medicíne s ayahuaskou a potom San Pedrom. A tu na vlastne bez medicíny, s medicínom života sa mi diali rovnaké veci, že sa mi otvárali rôzne akoby schopnosti nadprirodzené, môžem to tak nazvať. A vlastne uprostred toho ja som tu mala taký stav, že som bola láska, som proste tu plula po ostrove, lebo som vedela, že som láska, môžem všade, môžem všetko, môžem... Ja som sa usmievala ako mesiačik na hnoji, som chodila proste úplne nadšená. A jeden taký moment, tu sa niečo udialo proste v takom pranickom krúžku a ja som potom šla práve za tebou do apartmanu, kde sme práve zažili taký silný moment, lebo ty si tam mala akurát masáž a po masáži vlastne sa skrz nás dve mohlo niečo udiať a ja som vlastne pocítila silu tohto ostrova, ale zároveň aj tvoju, ktorá bola veľká, mne teda odlišná, príde mi, že odlišná mojim vibráciám, takže pre mňa je to bol taký šok, že keď to prechádza mojim telom, tak som to nevedela moc ustáť, ja som sa celá úplne klepala, nohy mi triasli, ako vlastne sa zo mňa niečo prechádzalo a Katka vtedy ležala na lehátku a my sme boli spojené čelom, takto hlavami a vlastne sa zo mňa prechádzalo niečo z ostrova do teba a mne vtedy v hlave úplne zaznelo slovo, že inkarnácia. A ty si potom povedala, že konečne som tu. Mm-hmm. Ja som tam mala ešte vlastne také akoby flashbacky, také vidiny toho, že ak si tu kedysi dávno žila, ako prebiehala tá smrť, ako ťa kládli na kanoe a posvetný pohreb, poslania na more a všetko toto. No a ja som sa chcela spýtať, že či ti k tomu prišlo niečo viac, alebo pretože ja som vnímala to, že ty si akoby bola nejak strážca niečoho tu, hej? A nevedela som to pomenúť čoho. Som si dala, ona určite bude vedieť a že proste strážca niečoho a že vlastne ten ostrov s týmto, čo sme my dve spolu zažili, to akoby uvoľnil zrazu. Že už je to akoby dostupné všetkým. Niečo, neviem. Akoby ty si mala ten kľúč, si prišla sem a hotovo, už je otvorené. Ja hovorím, že som bola zavolaná, ja som vlastne načula úplne presne a týždeň predtým, než som sem došla, ja som ani netušila, že toto miesto existuje, takže prišla som 22.12.
presne na slnovrat som odchádzala, no a to, čo hovoríš, tak ja som si tak asi pár dní dozadu som tak sadla a hovorím, že aha, že vďaka mne vlastne toľko ľudí, vďaka mne, vďaka tomu, že som sem prišla, ako keby niečo zapadlo do seba, doslova, lebo ja som začala taktiež ako keby naberať svoju silu naspäť do tela až, lebo ja som sa vlastne chránila, stále som mala pocit, že neviem fungovať v tej realite, ktorá je akože tá svetská, ktorá sa má žiť. To som mala od malička a šamani hovoria práve, jak sa vrala o tých šamanoch na začiatku, tak šamani hovoria, že v podstate ten zmenený stav vedomia má ľudská spoločnosť a že ten normálny stav vedomia je práve to, čo opisuje, že vlastne, že sme láskou, že sme vlastne prietokom tých síl, hej, že pre nich je to vlastne naopak, že to je také uletené, že sa dívajú, že čo ten mladší brat toto vlastne porobil, že zabudol na tú veľkosť. No a čo sa týka ostrova, tak už ma teraz aj až také teplo prestúpilo, aj vôňu cítim, tak ja mám pocit, že naozaj ja som dosadlá a ja to hovorím, že pre mňa to je ako keby miesto také galakticko-kozmické, lebo v podstate, keď v nás je i tak ten celý vesmír, je to tá pulzácia, ktorá sa prejavuje ešte aj nami, tak keď som prišla sem, tak ja som si vlastne dovolila už postúpiť úplne plne k samej sebe. Ja som vlastne urobila tú prosbu, že ukáž mi, Bože, ukáž mi, kto vlastne som a kto môžem byť, ako sa môžem cítiť, ako sa môžem mať a ako sa môžem mať s tebou. To bola tá moja prosba. Ja som už nechcela nič zachraňovať, nikoho nikam viesť, vlastne nič som neriešila. Len som si otvorila tú možnosť, ako vlastne sa to prežarovanie môže ešte dostať až do toho tela. A ja veľmi cítim, že moje telo sa vyslovene obrodilo za tých niekoľko mesiacov, ale to boli roky strádania, ktoré vlastne napilo až tu. A ja to vnímam, ako keby to bola taká akože špirála, že taká galaktická špirála, ktorá proste je ukotvená tu, skrze ten ostrov a žiari aj cez tú zem a volá si ľudí sem. Pre mňa je úplne fascinujúce sa dívať na to, že ja vlastne nerobím žiadny pohyb smerom k svetu. Ja sa o nič nesnažím sa pomáhať, nesnažím sa zachraňovať, nesnažím sa nič premieňať. Práve naopak, ako keby musím byť iba so sebou. Ale ako náhle som so sebou, tak to je taká ako zlatá špirála, ja to vnímam a tak to vidím, tak ona si vlastne naberá ľudí, ktorí sem chodia. A chodí sem i veľa žien, ktoré zrazu sadnú do auta a prejdú tie kilometre, či už vlakom alebo autom, na starom aute, lebo sa dojdu, ale cítia, že tu majú byť a vlastne dosadnú do toho kamenného obydlia a spočinú. A ja vnímam, že my máme, ten kľúč sme my, že vlastne kľúč je telo. My prastaré knihy hovoria, že vlastne všetko poznanie je super a aj tak tá konečná je vlastne naše telo. A pre mňa je to naozaj to, že ja vnímam, že ten ženský spôsob prežívania božstva je vlastne vtelený spôsob, lebo príroda je prírodou, aj list je listom, voda je vodou, kameň je kameňom a takisto moje bunky, alebo človek môže byť plný tých prietočných síl a tým, že my sme také možno viacej vnímavé ešte na tie síly, lebo rodíme deti, lebo máme menštruáciu, lebo proste sa tam dejú tie veci, tak tým uvoľnením sa to vlastne deje. Takže ja som taká stále viac očarená týmto ostrovom, ale nemám to akože wow. Ja to mám, že je to úplne prirodzené. Ja milujem vlastne život a milujem aj ten ostrov a on mi ako keby si ma sám tak ako keby opečováva, keď to mám tak povedať. Ale to sú zvedomenia niekoľkých dní, pretože som sa pozerala aj na to, že kde je tá mužská energia pri mne, ten partner prejavený a v podstate mi bolo ukázané, že to, čo máme robiť všetci, najzákladnejšie, vlastne to naše vnútorné posvetné partnerstvo, tá mystická svadba je vlastne, že ja stojím v tom zdroji. A skrze to, keď stále prežarujem a umožňujem, aby bolo prežarované, ono sa to deje i tak, lebo to tak je, tak je nám pridávaná forma, ktorá sa manifestuje okolo nás. A vlastne tam už nastáva potom taká rovnorodosť. Ja ešte som mala učiteľa, ktorý nedávno zomrel a on mi práve spomínal aj to, že kedysi v tých dávnych vedeniach bolo to nastavené tak, že vlastne rovnorodosť s rovnorodým sa má spájať. Vlastne tá vysoká vibrácia si ako keby zmanifestuje tú druhu vedľa seba. Takže keď niečo hľadáme, tak v podstate je potrebné, aby sme tým boli. My už činnosťou alebo snahou sa nikam nedostaneme. Mm-hmm. Už je to o tom, že vlastne spočívam a všetko ku mne chodí. A tento ostrov je pre mňa nádherným dôkazom toho, že to tak je. Tak mne si pripomenala
úplne super zámer, ktorý si si dala. Som si vravala do prčic, vidíš, ja som si myslela, že robím najlepšie zámery na svete. Pretože viem krásne formulovať, vystihnúť málo slovami úplne do podstaty. Hej. A ja som si, tak ako ty si si želala, že kto ešte môžem byť, hej, chcem to prežiť a tak, že to je super. A ja, že som si, keď si to povedala, si hovorím, do prčic, jak to, že ma to nenapadlo prvú. Ale pretože mňa napadá, jak som sústredená stále na druhých ľudí okolo a na tie vzťahy, tak mňa napadajú tie zámery pre nich, alebo mňa v súvislosti s nimi, vieš. Takže ja som si napríklad želala, že existuje niečo lepšie, než je môj muž? Som nad tým rozmýšľala, pretože som nevedela sa vymaniť z toho, vieš. Ty a z toho tvoj muž. Myslela som ako, že moje spolužitie s niekým, že či by som mohla zažívať ešte niečo lepšie. Takže ja som si dala takýto zámer, že vesmír, ukáž mi, čo je lepšie. Môže byť ešte lepšie? Môže byť ešte nejaký lepší muž, vieš? Ja som sa spýtovala, či existuje lepší muž ako môj muž, pretože on mi prišiel ako dokonalý, vieš. A zrazu bum bum, jeden za druhým mi začal vesmír posílať do života akoby mužov, ktorí nie ako partnerov, ale mužov, ktorých som mohla pozorovať, a ja úplne že wow. A teraz som začala vidieť všetky tie možné rôzne aspekty toho, aké to je, keď trebárs muž, pre mňa teda jedna základná vec bola, že keď muž vie o svojich tieňoch, nemusí s nimi nič robiť, lenže o nich vie. To znamená, že keď o nich vie, tak ich nereflektuje na tú ženu. A to mne bolo úplne, to mi stačí. Úplne som si dala, to mi úplne stačí, pretože automaticky ja som nemala toľko práce. Vieš, keď to na teba hádže ten muž, tak tá žena nevedomky proste to začína spracovávať alebo niečo s tým robiť. Určite. A vlastne, keď to nemusí robiť, tak tam, až tam je to odovzdanie. Až tam je to odovzdanie. Ja som tomu porozumela, ja som si celý čas myslela, ako aj na Mohenjo-Daro, nám Igorko hovoril odovzdať sa žena, ako to je úloha tej žene, odovzdať sa tomu mužovi. A ja furt, ježiš, veď sa odovzdávam, veď všetko pre neho robím a tak. A ja som vlastne až tu napochopila, že vlastne čo je to odovzdanie. Keď ten muž stojí pevne na zemi, nemusí byť dokonalý, nemusí mať nič, ale on vie, áno, toto je môj tieň a ja si s tým poradím. Ja, to je moje, ja si s tým pracujem, to je moje, tam mi nechoď. A ja úplne, úplne som sa uvoľnila, takže to je super. Ale ty si mi dala taký super námen, že bože, prečo som si, tak si to môžeme vymeniť, vieš, lebo mne zase to, čo ty si povedala o mne, a ja, že bože, čo ma to nenapadá o sebe. No. Vždycky napadne v tom druhom. Ale pekné, lebo keď to už vidíme na druhých, tak je to aj v nás samých. Jak si povedala, ja v podstate ten zámer, ja som sa s ním narodila nejakým tým spôsobom. Dneska som akorát hovorila, že ja som vlastne nikdy napríklad nedržala cigaretu v ústach, hej, že nikdy som neužívala nejaké látky k tomu, aby som sa niekam dostala, kde môžem byť prirodzene. Vlastne pre mňa to bolo vždy o tom, že... Počkaj. O tom, že... OK, čo to je? Ja som si nastavila na tých 28 minút, zabudla som tak, to vypnúť. Tak počkaj, tak... Dobre, takže ty si skončila ten muž, že som ťa inšpirovala, tak idem teraz. OK. Mm-hmm. Takže odteraz. Že ty si mi teraz pripomenula alebo rozpomenula to, že ja som sa nejak narodila s tým vedomím, že bez vonkajších nástrojov som schopná vlastne v sebe roztvoriť tú najvyššiu možnú esenciu. Hej? Že stále mi to tam išlo, že tá najlepšia varianta alebo seba samej, že čo všetko môže byť, ale bez toho, aby ma tam niečo viedlo, niekto viedol a niečo som potrebovala. Vlastne, síce som mala ako nejakých pomocníkov a ľudí okolo seba, ale stále mi tam išlo, že aj tak to mám v sebe. A potom sa vlastne stal taký nejaký ten moment toho uzretia, že dokonca aj moje telo môže prežárovať toho ducha, keď si ja ešte dovolím toto prijať. A mne sa stalo teraz asi 10 dní dozadu, tuto však ostrovania ma už poznajú, myslím, že tak ako nenápadne, že som si išla tak na pláž a tak, ako moc sa teda neukazujem. Ale keď som prišla nedávno, tak všetci muži zrazu, že čo sa stalo? A pán domáci, že ty si pila? Alebo si mala nejaké rande? A ja hovorím, no nemala som nič, ale vnútorne som urobila ešte jedno rozhodnutie. Ja som vlastne urobila, teraz ak prišla tá vlna, ja som urobila rozhodnutie ešte k môjmu telu. Som robila rozhodnutie k tomu, že som porozumela, že my nemáme robiť žiadny kompromis. Ale žiadny kompromis. V ničom, vôbec v ničom, pretože mnohokrát aj, ty si to pekne povedala, že vlastne tie vzťahy sú o tom, že mnohokrát si povedala, no tak trochu postúpim k niekomu, ale mne zrazu prišlo, že ja mám byť tak sama so sebou, aby to moje prežarávanie bolo tak číre a tak briliantové, jak ten klenot, že aby bolo proste číre. A zároveň v podstate ja toto ako keby tým svojim prirodzeným prežarovaním, ja to ako keby aj vyžadujem na určitej úrovni aj od toho muža. Ale
Vždy ma frustrovalo, že vlastne to tam nejak nebolo a potom som zistila, že čo, kde si ja ešte bránim v tom, aby to tam bolo, aby som to uvidela aj v tom mužovi, ktorý stojí pevne ako skala. A ja vnímam, že to naše rozhodnutie, že vlastne my všetko dávame iba do toho toku. Že nie je tvoj svet, ktorým by sme mali kráčať a prispôsobovať sa. My máme vlastne ako keby stále spočívať a okolo nás sa to nastavuje. Že ako keby už tá činnosť smerom von prestane byť kompromisy, nejaké mnoho párov napríklad sa rozhodne, no a toto tak trochu, alebo nedávno sme sa rozprávali práve s Jirkom Levinkom, bola téma deti na tom zdieľaní. On to, z neho to zaznelo tak jasne, že vlastne mnoho, keď nemám jasno, tak radšej do toho nepoďme, pretože nie každý to musí rodiť deti. Pretože keď už máš to dieťa, tak potom to už je záväzok na 15 rokov a vlastne mnohokrát tá žena v podstate chcela niečo úplne iné, len to nevedela povedať. Hej, že mnohokrát vlastne, vieš asi čo chcem povedať, že vlastne my sme fungovali v takých tých zraňujúcich vzťahoch, doplňajúcich a ja cítim, že teraz je čas, kedy k tej žene patrí aj ten muž, ktorý je pevný ako skala a stojí v tom Božom a je verný sám sebe a je verný tomu toku. Lebo to je vlastne ten najväčší princíp aj medzi dvoma. A čo už sa potom deje medzi nimi, tak to už je taká alchymia tej lásky, ktorá dokáže vlastne pozdvihovať obidvoch. Mm-hmm. A ten kompromis, čo si vravela, tak mi príde, že pre veľa ľudí je to podstatná správa aj čo sa týka práce, pretože to v svojich skupinách alebo ľudia, čo za mnou chodia, často riešia, že či ostať alebo nie, alebo keď robia ešte akoby v tej klasickej práci, hej, niekde v banke alebo tak. A teraz ja sa ich spýtam, že asi tam šťastný? A väčšinou je tá odpoveď taká, no aj hej, je to... Trochu, a to rozhodne táto odpoveď, to je kompromis. Je. To nie je to, pretože dá sa byť aj v tej starobej práci, hej, alebo tak. Mám aj kamarátku, ktorá je asistentka v nejakej právnickej firme, alebo tak. A ona to vyslovene miluje. Ona tam príde, ona to tam skrášli, furím nosí kvety a tým právnikom upravuje kravaty a tak, vieš, a úplne tam žiari. A ona to fakt miluje, takže... Keď to takto milujeme, tak áno, ale inak, ak je to kompromis, tak to nie, tak ten kompromis, to, že si tam povieme, že som tam šťastný, to nie je ono, to je, že tam mám istotu. To je inak vyjadrené, že no, tak, ona, tak je tam tá istota. Že je tam strach o to, že čo, a čo keby som šiel, a kde ja môžem, a tak ďalej. Ale teraz fakt tie kompromisy, ako môžeme žiť v tom kompromise, ale takisto určite potom bude vypadať ten život aj na tých tak ostatných úrovniach, tie vzťahy a náš duchovný rozvoj a všetko bude presne také isté, ako je tá práca. Že tak, aj áno, tak to tak asi bude. Že... A keď si to zoberieme, tak v podstate my sme vlastne rozmenili, my sme zamenili za úplne drobné to najväčšie, čo sme dostali. A my sme dostali vlastne život. A ja to hovorím, že my sme vlastne, že my sme tá prvá záhrada Boha. Že ja som ten prvý klenot, ten Boží. Ja som vlastne to prvé auto alebo vozidlo, ktoré tu nesie toho ducha v tom tele. Ja som vlastne to všetko prvé. Ale my sme to vlastne rozbili a začali sme rozkuskovávať, to je jedno už prečo, kvôli systému školstva a tak ďalej. Vlastne zabudli sme na ten klenot a začali sme potom hľadať cestu naspäť. Ale keď si zoberieš malé deti, keď sa hrajú napríklad na pieskovisku a ono keď je šťastné v tom, že má tu nejaký kýblik alebo niečo a drží si to, tak a príde za ním niekto a ponúkne mu 100 eur. Ale pokiaľ to dieťa vlastne nevie, čo je 100 eur a že musí zapadnúť niekam a musí niečo robiť, aby ho mali radi a podobne, tak vlastne to dieťa nepustí tú svoju hračku, pretože ono je tam šťastné. Ale my sme vlastne pustili tento stav šťastia, začali sme ho rozumieňať na absolútne drobnosti. A to je práve ten klam, že vlastne najvyššie uvedomenie podľa mňa toho celého je presne to, že nedívať sa na svet svetskými očami. Lebo v svetskom svete v podstate človek nedôjde nikam. To sú rozkuskované kúsky. Ale jediné, čo vlastne je vo mne plné, je vždy to vnútorné naplnenie. A keď sa dokážem z toho stavu rozhodovať a začnem robiť veci, že si to zadám tak, že vlastne som ochotný. Ja som mala tak, že som ochotná zomrieť z toho, čo nie som ja v tom svetskom svete, že pustiť to celé. Vyšla som aj o vzťahy, o priateľov, akože o priateľov, rozviedla som sa, stratila som peniaze a vlastne mi zostalo čo? No zostala som ja a zostala tá obrovská sila, ktorá tam stále je. A ja hovorím, no kým sme živí a dobrá rada je, že chodíte sa prejsť, to je taký krásny cintorín, takže keď neviete čo so sebou a chcete sa spýtať, že či to za to stojí, nerobiť kompromisy, tak chodíte na ten cintorín sa pozrieť a mne tam prišlo, že oni už nemôžu, ale ja ešte môžem. A ja som si vtedy povedala, že mojim najvyšším prianím nikdy nebolo to hmotné. Ja som sa nevedela priať nejak tú hmotu, že či, jak má vyzerať moje auto a dom. Nemala som nejakú predstavu v tej hmote, ale ja som stále vedela, že mňa volá nejaká obrovská
obrovská sila alebo volanie, ktoré ma prestupuje, a to bolo to, že odovzdávam sa tomu, aby mohlo byť sa zo mňa to najviac, čo je možné. A vlastne tam začali padať a rúcať sa všetky tie veci a v podstate... A dneska ešte doplnenie, aby sme nehľadali zasa tú istú chybu, aby sme nerobili, že hľadám formu, hej, že budeš vyšportované telo, alebo budeš žiť iba na práne, že to je to najviac možné. Ono vôbec už nehľadajme formy, pretože to najviac možné v danej chvíli znamená, že ja úplne ustúpim od akékoľvek snahy a umožním, aby bol vo mne ten tok v danej chvíli. Hej, že stále najviac možné je stále to ako keby upúšťanie od tých snah, od seba samého, a stále, že spočívam. A ono nás to bude už formovať do nejakého aj zdravia, alebo proste to je prirodzený stav, alebo nám to dá hmotu, ktorá k nám náleží. Ono to začne chodiť úplne samo. Vlastne, lebo mnoho, aby to zase nezavádzalo, že ideme cvičiť, ideme zdravožiť, ideme ja neviem čo, že to je ten potenciál. Podľa mňa ten potenciál je to spočívanie a ono si to bude už samo nažívať, aj tie bunky. Vlastne všetko to, čo sme dostali ako dar, tak začne sa nalievať naspäť. A šamani hovoria, že keď človek zažíval rôzne traumy, tak sa vlastne stratili, oddelili časti duše, aby odišli. Ale v podstate, jak som to hovorila s tou placentou, ja to poviem, že som bola pri pôrode, narodila sa dieťatko s lotosovým pôrodom a vyšla placenta, ktorá tam bola. Jak som videla to dieťa s tou placentou, tak mne tam prišli obrovské procesy, mám to vo videu, môžete si pozrieť, rozhovor. Ale čo chcem povedať je, že tam človek zistí, že to nie je snaha človeka, alebo nie je to človek, ktorý sem zavolá tú dušu, alebo to je proste z toho najvyššieho, z tej najvyššej iskry sa narodí človek a rodičia sú brána. A ja keď som videla to dieťa, ako je kompletné aj s tou placentou, a že tá mama bola brána pre toho človeka, ja som zistila, že nikto nám nič nedlží, my nikomu nič nedlžíme a nič mi nebráni od tohto momentu, aby som sa postavila do svojho života a vlastne tu a teraz sa znova tým rozhodnutím ako keby zintegrujú tie strátené časti. A oni ma začnú opravovať. Hej, že začneme vlastne nažívať tou silou, tými esenciami a začneme načúvať a zistíme, že to je to najlepšie, čo môže byť. Ja vôbec neviem už nič, čo by jak malo byť akože vonku, že jak sa to má, lebo ostane v podstate iba ten jeden a to si ty. No ako si to vravala s tými snami, tak ja som to práve prežívala tak, že vlastne som pustila akoby tú snahu, alebo ono sa to asi pustilo nejak samo popri proste rôznymi zámermi, alebo čo. Zrazu som prišla do bodu, kde som zistila, že vlastne neviem, čo chcem. Že akože ja som nevedela, čo mám vymysliť pre sa, čo mám tvoriť. A ja neviem, vlastne vôbec nič, úplne prázdno, hej. Úplne som mala prázdno. A tak som sa zľakala, že tak už asi nemám žiadne sny. A ja, že tak nevadí, tak proste ako... Že vlastne to bolo, zažívala som tam potom to presne to odovzdanie, že tak okej, okay, tak ja vlastne neviem, ja nemám svoj sen, ale tak vlastne som sa akoby požiadala toho Boha, toho stvoriteľa, tak teraz snívaj sa zo mňa, povedz mi, čo mám urobiť teda, tak snívaj to svoj sen, hej, lebo proste ja už ako neviem, čo tu mám ako robiť. A potom zase nič dlho, ticho, hej, nič. A zrazu mi naskakovať vízie, hej. A ja som si dala, že á, mohla by som hento urobiť vlastne tamto. A ja, že a vidíš, zase už chcem veci. Tak som si myslela, že som sa akoby vrátila k tomu chceniu. Lebo často, keď ja formulujem totiž zámery slovom chcem, ale všimla som si, že niektorým ľuďom to robí problém, pretože majú pocit, že používajú ego, hej. U mňa nie, ja mám rada chcem, pretože ja viem, že čo ja chcem, chce aj Boh, vieš, že v tom mám ako jasno. Ale... začalo to tak byť a ja som sa chvíľu do toho vrátila. Počkaj, to už akože ja niečo chcem a potom mi došlo, že nie, to ja nechcem, to je chcené cezo mňa, vieš? A ja som to zachytila, pretože som urobila miesto predtým, tým, že som tam urobila to ticho. Krásne. Že vlastne, čo ja viem, tak nech sa niečo vytvorí a potom to šlo. Krásne. To je tá, ja to nazývam, že to je tá túžba ducha, alebo teda to ten dar, ktorý on tam nesie cez nás. Mm. Hej, že to není, že ja, lebo keď to chcem stále ja, tak nemôže, on tam stále tam čaká s tým darom a vlastne my to tam nepúšťame. A ty si urobila to spočinutie, že si odstúpila od seba, uvoľnila si to. Ja dnes hovorím, že ja nič neviem. Viem, že nič neviem a každý deň ja sa nechám prekvapovať. A to je pre mňa najlepší stav života, že len tak sa som a plávam a jem a spím. A vlastne veci sa dejú a špirála sa točí. Schodia som nádherní ľudia a všetko mám, čo potrebujem. Žím je to dané. Mm. A tak sa tešíme. A zdobíme sa, sme krásne. No a keď si pri tej kráse, ja som chcela na začiatku v úvode videa ešte povedať jednu vec, lebo ja s tým totiž súzním a
a viem, že aj viac ľudí má vlastne rovnaký akoby problém alebo zažíva to, že ich niekto strašne štve. Akože Ježišmarja, ten má strašne štve úplne. Že nemôžem ho vycítiť ani v telke alebo tak. A že my keď si akoby keď si dovolíme do toho vstúpiť, že čo ma vlastne na tom človeku tak štve, hej. Tak pod tými vrstvami, keď sme odvážni sa do toho fakt pozrieť, tak pod tými vrstvami vždycky nájdeme niečo, že ten človek má otvorený nejaký kanál, ktorý my máme zavretý, preto nás to štve. Ten človek má, buď má prijatú hojnosť, napríklad blahobyt, hej, a nás to štve, že on tam má prachy, že tam pres drahý oblečenie nejak premáva, alebo niečo takého, vieš, čo som mala ja samozrejme. Takže, alebo proste úspech, hej, štve nás úspech, že... Alebo tá ľahkosť bytia. To je teraz ako dosť také aktuálne, že vlastne u teba asi... Je to modný trend momentálne. Pretože akože čo tá Soleil si tam ako žije na ostrove, z čoho žije, čo si tam určite niekto posiela peniaze a podobne. Lebo som to počula viackrát. A vlastne zase za tým... Vesmír mi posiela peniaze, vieš? Áno. Všetkými spôsobmi, všetkými zdrojmi. Napríklad hojnosť. Áno, je to tak, ja to vidím. Ale som chcela akoby tým ľuďom povedať, že vlastne keď si to zvedomia, čo ich štve, tak je tam niečo, čo si sami zakázali, hej? Niečo, čo si sami zakázali. A vlastne to, že môžeme my takto žiť, že my môžeme mať home office, alebo dokonca s kamarátom som minule šla na kone a hovorím mu poď, a on že, ale to je moja pracovná doba, ja nevadí, vezmi si počítač, sadneš si na konia a budeš mať horse office. To sa mi páči. A normálne prišiel a všetko sa dalo zariadiť, hej. Takže tá dnešná doba, vždy, keď niečo nejde, tak je to preto, že my sami sme si zakázali, to nebol šéf, to nebol neviem kto, to sme si my sami niekde dali. A my môžeme teraz všetky tieto sľuby a zákazy zrušiť a môžeme si povedať a môžete môže niekto proste zobrať si práve to, ako ty žiješ, ako inšpiráciu, že vidíš, ide to, hej? A štve ma to, strašne ma to štve, ale ten človek mi ukazuje, že sa to dá. A vlastne my potrebujeme tie dôkazy, my potrebujeme vidieť, že sa to dá, že to ľudia už robia. Pretože to potom ťahá. Došlo mi, že jak sa hovorí, že horse office, tak to môžeme nazvať, že God's office, akože Božia office. Ale naozaj, ako nie ide o tú formu, ktorú žijeme. Mne je táto forma prirodzená a je vlastne súzne so mnou, hej? Že to je moja cesta. Takže nesnažte sa napodobňovať formu. Ja stále vlastne ľuďom hovorím, že alebo teda je to tak, že k čomu návraciam je, aby začali počúvať seba, lebo ich vlastná forma sa vždy ukáže, keď urobia to, čo si urobila ty, že odstúpia a nechajú a umožnia ten priestor, aby sa ukazoval. A mne to príde, že také vlnická došli, že my sa snažíme vlastne stále niečo dosahovať, že prácu alebo niečo, ale v podstate všetko už je dosiahnuté v bode, kedy ja usadím seba v tom tichu, pozriem sa napríklad na tú oblohu, alebo iba tak som a dýcham a žijem a vlastne všetko je. Že vlastne nehľadajme už cestu, že iba práca, iba vzťah, iba toto. Vlastne my sa dostaneme k tomu všetkému, nám bude pridané, pokiaľ ja vlastne všetko pustím a odstúpim a iba tak spočiniem. Ono tam všetko je nachystané a keď človek počúva, načúva, takže to je to, čo hovorím, že načúvajte sebe samým, že ako to máte vy. Ale dobre, si hovorila, že niekoho to najskôr irituje, ale potom sa to preklopí do roviny toho, že to inšpiruje. Ja som tiež stretávala ľudí, ja som prešla celý svet, množstvo krajín a všade som stretávala rôznych ľudí, ale ja si pamätám tých, ktorí mali žiaru v očiach. A to bolo jedno, či boli v Monaku, v nejakom luxusnej reštaurácii alebo kdekoľvek, alebo či boli v nejakej divočine na Aliaške alebo na nejakých ostrovoch, kde som bola, tak ja som videla, že im žiaria oči. A ja som vedela, že tam to je. Že vlastne ten človek prežeruje a vtedy to už tam je. Mm-hmm. Ja som nič iné nám nechýba. A všetko nám je pridené. Vlastne chcela, keby si zopakovala vlastne niečo, čo asi potrebujú ľudia znova počuť, keď všetko už vieme. A čo si hovorila mne, že vlastne je dôležité uvedomiť si, že to poslanie nie je vlastne tá činnosť, ktorú máme robiť, ale že sme to my sami. Sme to my sami. To je tá žiara, o ktorej hovoríš vlastne. Ono je to... No keď si to zoberieš, tak vlastne akákoľvek snaha o niečo robenie, snaha. Ešte to je dôležité, že vlastne to spočívanie neznamená, že sa nič nedieje. Ja môžem spočívať, aj keď divoko tancujem, alebo plávam kraula, alebo jazdím na surfe, alebo na, neviem, idem nakupovať. Aj vtedy môžem spočívať. Vlastne to není stav bez pohybu. Ale snaha o akúkoľvek činnosť je vlastne to vychýlenie, že keď už sa o niečo snažím. Že vlastne v podstate, keď umožním, aby to ku mne prišlo alebo zo mňa vyvstávalo, tak je to úplne iný rozmer. A keď si to zoberieš, tak v podstate tá plnosť aj tak nikdy nebude naplnená zvonka. My sme len na ňu zabudli. My sme ju vlastne zabudli sme ju cítiť.
A keď si to človek k tomu navráti, tak v podstate zistí, že tým to hlavnou činnosťou presne je samotné bytie a vlastne mojou hlavnou prácou je udržiavať ten tok otvorený tak, že on vlastne môže ešte viacej rozkvitať. A mňa to baví. To ako ja som si to tak dala, že ja som si povedala, že si dovolím vyskúšať, čo je možné. A že som tu pre tú silu, že som tu sama pre seba, že som tu pre tie, pre to prežarovanie aj v tom tele, aj v tej manifestácii, ale vlastne tam už človek nerozmýšľa nad tým, ako to má vyzerať, lebo ty už keď to raz pocítiš, už keď raz ochutnáte ten oceán, tú jednu kvapku, tak viete, ako chutí. Takže keď to raz pocítiš, tak to máš. Lebo to tak je. My v tom vlastne stále sme a teraz sme sa porozprávali, je to príjemné, je to pekné a možno, že nikomu to dá také aha. A ja teraz pozerám na ten západ slnka aha. A je to krása. Zapadá nám slnko a včera vlastne presne v ten istý moment, kedy zapadalo slnko, vychádzal mesiac. Takže niektorí členovia našej skupiny to tu pozorovali a mali z toho hlboký zážitok. A je vlastne dneska bude spln. Úplne. Rovnodennosť? Rovnodennosť zajtra, ano. Myslím. No. A ráno vlastne bude aj spln, takže zase ďalšie silné veci, ktoré podporujú našu cestu. Dary, ktoré máme v hmotnej forme. Myslím, že nastalo ticho. Ticho. Mám pocit, že sme povedali, čo malo byť povedané. Čo mi tak prišlo, že keď som už dávnejšie sa pýtala, že čo vlastne tu mám robiť a jak aj toho môjho hviezdného muža milovaného, že jak dostať do života, tak som potrebovala pochopiť, že ten prvý vzťah som vlastne ja sama, takže to boli tie karmické vzťahy. Potom mi prišlo, že ono všetko sa udeje iba tak, že človek otvorí potenciál seba samého, lebo vesmír nepozná áno alebo nie, vesmír pozná, čím vibrujeme. Znamená, že keď sa snažím o niečo, tak, ale mám tam niekde zavretie voči sebe samému, voči vlastnej radosti, tak stále vibrujem tým zavretím. A dostávam toho potvrdenia. Môžem sa snažiť akokoľvek chcem, ale v podstate, keď sa otvorím a uvoľním, tak tá sila, ona vie, že ma tu má. A že môže cez mňa, že konečne môžem cez toho ďalšieho toto na zemi rozlievať to svetlo. Že to môže tak byť. Ďakujem ti za zdieľanie aj za to, že tu vlastne svietiš na tom ostrove a kvôli tebe sa tu môžu diať krásne veci. A ja tu vlastne budem mať teraz ďalšiu skupinu, mužsko-ženskú. Keby niekto sa chcel pridať ešte, tak máte ešte pár dní čas sem priletieť. Pretože všetko sa dá, keď si dáme správny zámer, tak vše je vyřešeno a zariadené. A budeme tu mať krásnu mužsko-ženskú skupinu, kde sa muži si budú najprv robiť to svoje, ženy svoje a potom sa skrz živly budeme prepájať. Takže ženy predstavia mužom ženské živly, čo je zem a voda a muži predstavia ženám tie mužské živly, čo je oheň a vzduch. A máme tu na to krásne podporu, ako nielenže more, ale je tu úžasná jaskyňa hore, krásna, ktorá vlastne, ja už som tam bola 5 krát a za každým sa deje tá istá vec, ale inak a to je, že sa otvárajú srdcia ľuďom, že je tam obrovská bezpodmienečná láska a prijatie v tej jaskyni a urobiť si takú meditáciu v jaskyni, to je ako, to je aká sila. Ty si mi teraz taký obraz sa mi vďaka tvojim slovám otvoril, že jak si povedala, že je tam to obrovské srdce, že v tej jaskyni a ja vnímam, že ako náhle my vstupujeme do tých priestorov zemských, že začneme vidieť toto, čo vidíme, že preto je dobre chodiť niekam do divočiny, lebo tam vlastne to je živý prúd lásky. Ako stvorenie je proste živá láska a to, čo vytvoril človek, mnohokrát už nenesie tú živú lásku, pretože tam boli iné pohnutky. A keď tu stojíme pri tých vlnách alebo v tej jaskyni a teraz ja vidím to slnko, ja si ho tak vychutnávam, ak ešte klesá dole, tak človek zistí, že nie je nič, iba láska. Že sme ňou aj my, lebo sme tu. A to, ja to vnímam, že to je to, že byť bosý a nahý a stáť vlastne v pravde a stáť v tom raji. Tam si neberieme nič, tam je toto, čo je. A to obloha, to more a tam to slnko. A my sami. Ďakujem moja. Aj ja. Mne si tiež splnil sen. Ja som si uvedomila na začiatku leta, ak som si prijala niekde pri mori sedieť sama, čítať knihu a piť pohár vína a pozerať sa na more. To som sem prišla a ja, že bože, veď už sa to deje. Takže niekedy pre mňa aj taká pomocka je, že keď sa niečo deje, nejaký úžasný moment,
hovoríme si, že chceme, aby trvalo navždy, tak ja sa vrátim niekedy naspäť ešte v čase, že kedy som si toto vlastne želala. Pretože to je odpoveď na naše sny. To, čo sa deje, je úžasné. A ja keď si spomeniem, tak vlastne mi to pomáha si zvedomovať, že ja som tvorca. Vieš, že som ten tvorca a pomáha a uvedomujem si, ako tvorím, akým spôsobom. Pretože keď sa to začne deť na začiatku, tak ešte to nemám úplne v rukách a niečo sa nám nedarí, niečo áno. Takže keď sa nám niečo takéto úžasné podarí, ako ten zápas slnka teraz tu na... Tak sa rozžiarilo nádherne. Ja mám v Nomadke prvý citát, ktorý je napísaný v Nomadka z hviezd, to je moje knižke, ktorá mi bola dávaná a hovorená vlastne cez prírodu, cez živlí a cez nebesia a cez ducha. Tak na začiatku je citát: nasleduj živúcu pramúdrosť a tvoja čaša bude vždy plná. A to stačí. Lebo tam je všetko. A čaša teraz slnko mne. Ďakujem za to, že si. Sme. To je nádhera. Tak ahoj. Ďakujem. To you. The prophecy.